Dnešný medzinárodný deň mieru si pripomíname v atmosfére, keď je Zem čoraz viac zamorená jedom vojny a nepriateľstva, ktorý ničí všetky sny ľudstva o spravodlivom a bezpečnom svete. Mier sa však nezačína vo vládnych palácoch, ale v každom z nás, ktorý môže byť nositeľom pochodne za lepší svet. Už veľakrát som varoval, že v týchto voľbách nejde o nič menej ako o zachovanie mieru a slobody. Zbytočne sa necháte nalákať na sluby o lepších cestách a nových nemocniciach, ak vás človek alebo politický subjekt, ktorý ste volili, zatiahne do vojny a oberie vás o zvyšky slobody. Nebudem vám radiť, koho máte voliť. Toto rozhodnutie prenechám na každom z vás. Ako prezident hnutia zjednotený zamier som však povinný dať vám odporúčania, koho by ste v žiadnom prípade voliť nemali. Nevolte vojnových štváčov. Ľudí, ktorí podporujú vojny a zbrojenie, ktorí vás huckajú do nepriateľstva s inými národmi, ktorí dokonca oslavujú násilie a zabíjanie nevinných ľudí. Nevolte Petra Osuského a Juraja Krúpus SAS, nevolte Jara Nadia a Juraja Smatanu z Demokratov, nevolte Michala Šimečku a Tomáša Valáška z Progresívneho Slovenska, nevolte Martina Klusa zo Sme Rodina, nevolte Mikuláša Dzurindu z Modrých. No nevolte ani strany, ktoré volajú po väčšom zbrojení a po zvyšovaní vojenských výdavkov. Veľmi ma sklamalo vyjadrenie Petra Pelegrínyho, ktorý pred časom označil odmietanie vývozu zbraní na Ukrajinu za extrémizmus. Sú Poliaci, ktorí zastavili dodávky svojich zbraní Ukrajine, extrémisti? Takisto ma doslova vydesil postoj lídra hlasu, ktorý vyzval na väčšie zapojenie Slovenska do zbrojenia. OSN, pápež František, medzinárodné celebrity ako herec Michael Douglas a iní mierotvorcovia volajú po globálnom odzbrojení. Kým jedna slovenská strana, ktorá chce byť prepitujem modernou sociálnou demokraciou, lobuje za podporu zbrojárskeho priemyslu. Nečudujem sa, keď po zvyšovaní vojenských výdavkov volá krajná pravica zhnutia republika. Ale sociálnej demokracii zbrojenie nesvedčí strašenie dočasného ministra obrany, že neutralita by nás vyšla na 5% HDP vyčlenených na zbrojenie, je číri blúd. Poprvé preto, lebo väčšina neutrálnych štátov dávala na obranu menej ako členské štáty na to a mierne zvyšovanie zbrojenia u niektorých z nich súvisí so zhoršenou medzinárodno-politickou situáciou a nie s neutralitou. A podruhé preto, alebo na efektívnu obranu nepotrebujete zvýšiť zbrojenie, ale zmeniť priority. Keď sa Spojené štáty sťažovali, že ťahajú výdavky na zbrojenie aj za ostatné členské štáty Severoatlantickej aliancie, suverénny štátnik by im mal odpovedať Nie, vy nezbrojíte za nás a my vám nebudeme pomáhať financovať vaše špinavé vojny. Sústreďme sa na obranu členských štátov, a nenúďte nás podielať sa na vašich imperiálnych vojnách, toto predsa nerobila ani Varšavská zmluva. Hnutie republika deformuje princíp neutrality, ak ho predstavuje ako ambíciu vybudovať silnú armádu a zaviesť povinnú vojenskú službu. Alternatívou k NATO nie je ešte väčší militarizmus, ale kultúra mieru a investície do verejných služieb. Viete, že mier považujem dlhodobo a principiálne za najvyššiu a najposvetnejšiu hodnotu ľudstva. A presadzovaniu jeho hodnot som zasvetil celý svoj život. Preto v týchto voľbách, keď je svetový mier ohrozený viac ako kedykoľvek predtým, budem úzkostlivo dbať na to, aby som dal svoj hlas iba takým politikom, ktorí presadzujú mier, priateľstvo, porozumenie a spoluprácu medzi národmi.